V tajomnej krajine škriatkov uprostred hlbokých lesov stojí dobre ukrytá neveľká dedinka. Žijú v nej malé čarovné bytosti, volajú sa šmolkovia. Šmolkovia sú priateľskí a dobrosrdeční. Rozprávkový les má ešte jedného obyvateľa. Je to zlý čarodejník Gargamel. Neznášam šmolkov! Dostanem vás všetkých, vás dostanem, aj keby netopiere z neba padali. Dostanem vás! Raz sa mi podarí objaviť vašu dedinu a navždy s vami skoncujem! Možno sa v tom lese niekedy ocitnete a ak stíšite hlas, budete počuť zlostné Gargamelové vyhrážky. Ak budete mať šťastie, možno zazriete aj niektorého šmolka. Tak šmolkovia, poďte všetci sem. Dobré ráno, tatko Šmolko. Dnes budeme opravovať most cez rieku, tak nestrácajte čas a dajte sa do toho. Ja tam za vami o chvíľu prídem. Musím si pospať. Nájdem si nejaké tiché miesto a... Šmolko, Spachtoš, kam si sa vybral? Šmolkuj naspäť a pomáhaj ostatným. Áno, tatko Šmolko. Ach, tí šmolkovia sú takí nepodarení. Chrabrož, ako ti to ide? Veľmi dobre, tatko Šmolko. Podaj mi, prosím ťa, lopatu. Nech sa páči. Jaj, čia je to lopata? To je moja lopata, tatko Šmolko. Tatko Šmolko, čo na to povieš? Túto farbu som vybrala ja. Nevedel som, že je farboslepá. Veľmi vtipné, tatko Šmolko. Vždy hovorím, že tatko Šmolko má obrovský zmysel pre humor a... Mňa z tých deciek raz porazí. Spachto, šmolkuj do lesa a vyrúb pár stromov. Vyrúb veľa stromov a pohyb. Čo som im spravil, že ma takto hnevajú? Už ma tento život nebaví. Vyrúbem tento strom. Heš, mucha, choď preč, heš. Trisi, hej, heš, choď preč. Au. Poštípala ma. Čo sa tu deje? Je mi ako si... Dám krk na to, že Spachtoš niekde chrápe a zabudol sa vrátiť. Stavím sa, že nezoťal ani jeden strom, tatko Šmolko. Drž zobák, Mudroš, choď ho pohľadať. Áno, tatko Šmolko. Spachtoš, kde si? Ňaf. Ňaf, ňaf, ňaf. Tatko Šmolko, tatko Šmolko. Ňaf, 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 ňaf. Našiel som Spachtoša, ale je purpurový a stále hovorí iba ňaf. Asi sa mu zasa niečo prisnilo. Toto? Ňaf! To je pohroma. Spachtoša určite poštípala purpurová mucha. Purpurová mucha? To je on! Ňaf, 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 ňaf. Má namierené do dediny. Chyťte ho! Ňaf, ňaf. Zastavte ho! Chyťte ho! A máme ho. Chudáčik Spachtoš, odvete ho do domčeka. Naposledy som videl purpurového šmolka, keď som bol malý. Nemal som ani 100 rokov. Nepamätám sa, čím sa to dá vyliečiť.
Musím nájsť správny elixír, ktorý by mu pomohol. Au! Purpurový spachtoš ma uhryzol. Ňap. 300 šmolkov, je to chytľavé. Všetci preč, musím vymyslieť liek, kým nebude neskoro. Poďte sem, šmolkovia. Namiešal som elixír, ale teraz musíme chytiť purpurových šmolkov. Bude to nebezpečné. Purpurovanie je chytľavé. Hlási sa nejaký dobrovoľník? Ja! Rozdelíme sa a prehľadáme každý krík. Decka, našiel som ho! Pomoc! Pomoc! Au! Asi ma porízol a teraz pozri. Hej, chytil som jedného purpurového šmolka. Ó, Mudroš, nevedela som, že si taký odvážny. Ach, šmolinka to bola. Hračka. Dobre, môžeme začať. Všemajster, chyť mu chvostík. Stále je purpurový. Rýchlo rozviažte ho a dajte ho do postele. Úbohý šmolko. Veru, celkom som stratil chuť do jedla. Pohryzol ma. Ňaf! Ňaf preč! Tátko Šmolko! Ňaf! To je hotová pohroma. Musím nájsť inú medicínu. Šmolkovia, verím, že táto emulzia bude účinná, ale potrebujem zo pár dobrovoľníkov, ktorí... Ja idem. Dobre, tak ináč. Ty a ty povinne a bez šmolka. Áno, tatko Šmolko. Výborne, šmolkovia, a teraz použijem emulziu. Pohryzol ma! Šmolkovia, ani jeden z mojich liekov nepomohol a to je veľmi zlé. Už sa nakazilo 15 šmolkov, s týmto 16. Musí vyliečiť 17 šmolkov, ak to chceme prežiť. Už nám pomôže len to, ak chytíme obávanú purpurovú muchu. Na nej vyskúšam liek, ktorý zničí nákazu. Choďte a nájdite ju. Ach nie, ďalší šmolko. Ó, chytili sme purpurovú muchu. Máme ju. Ó, včely! Aha, tu si, mám ťa. Hej! Chyťte ma! Pomoc! Pomoc! Ach, už som vyskúšal všetko a nič. Nakrmím ju kvetom bradavičníka. Pôjdem si oddychnúť. Hurá, je modrá! To je správny liek, peľ z bradavičníka. Rýchlo, šmolkovia, natrhajte toľko kvetov, koľko budete vládať, a rýchlo! Ňaf, ňaf! Ňaf, ňaf! Dobre, šmolkovia, peľ je pripravený. Keď sa vám minie, naberte si z tohto vedra. Tatko Šmolko, ach, tatko Šmolko, pozri sa, rútia sa na nás. Nani! Nani!
Pripraviť sa. Namíriť. No, Šmolko, bravi, čo sa stalo? Spachtoško, pozor! Vydržte, šmolkovia. Nevzdávajte sa, šmolkovia moji. Šmolkovia, kde ste? 300 šmolkov, ostal som sám a nemám ani zrnko pelu. Musím si poň zájsť do laboratória. Nie, všetko je stratené. Šmolkovia už nebudú. Všetko je stratené. No. Sme vyliečení! Ach, aký je na vás krásny pohľad. Už sa nikdy nebudem hnevať na mojich milovaných šmolkov. Mám vás rád takých, akí ste. Aj my ťa máme radi, tatko Šmolko! Ňap, ňap, ňap. Ňap, ňap. Prekvapenie. Ňap, ňap. No, tatko Šmolko svoje slovo dodržal. Nenahneval sa na mňa.